Čaute, tu som ja a toto je moje prvé video. Teraz si zahráme Roblox. Áno, zahráme si Robloxik, ring rong. Ideme na to, počkajte, načítáva sa to. Neviem, či mám zapnutú obrazovku, ale... Dobre, ideme na to. Trum. Squid Game 2, ideme si zahrať Squid Game 2. La. Ideme na to. Season 2 Squid Game. Tešíme sa. Ideme na to, lenže to trošku seká. Nemám iPhone 16 Pro Max, viete? Počkajte.